By som vám vysvetlil, že prečo sa toto deje. Toto nie je len tak, že oni si ničoho nič teraz povedali, že oni idú prírodu chrániť, lebo sme prírodu zdevastovali. To nie je vôbec pravda. Európska únia v 2019 roku robila obrovskú inventarizáciu zdrojov a zistili, že Slovensko je najväčší vlastník, súkromné vlastníctvo má, byty, domy, polia, lúky, pasienky a hlavne lesy. Nad 50% vlastníkov štátnych, teda celkovo lesov Slovenskej republiky vlastnia súkromníci. Slovensko po Albánsku je druhé vo svete s najväčšími zásobárňami kvalitnej pitnej vody. Voda má byť strategickou surovinou najbližších 1000 ročí. A kde sa voda nachádza? V lesoch. A ešte jedna vec. Štátne lesy je posledný majetok Slovákov, ktorý patrí štátu v hodnote 500 miliárd eur, na ktorý sa neopovážil siahnuť ani Mečiar. Tým, že Budaj rozdelil lesy na jednotku, dvojku hospodárske lesy a trojku, štvorku, päťku, vlastne na lesy ukážkové, ktoré sú v chránených územiach, tak pripravuje skrytú privatizáciu lesov. Vy nemôžete jeden fungujúci celok ekonomicky rozdeliť tak, že nevýhodné časti naháte v štáte a tie výhodné časti si zoberete na vystavovanie, nič nerobenie, pretože tie časti mali zarábať na to, aby sa vypestovali druhé hory, ktoré sa v jednotke, dvojke vyťažili. Čiže, keď si vezmete teraz, začalo to covidovou krízou, tam sme vykrvácali všetci. Nehovorím o stredných podnikateľov, nehovorím o gastre, nehovorím o ubytovacích zariadeniach. To kľaklo. Vezmite si, že tá zlatá stredná vrstva, ktorá tvorila HDP na Slovensku, tak tá je vykrvácaná dostatočne natoľko, že jednoducho je položená. Potom prišla zrazu Ukrajina. Tam odzbrojili celú našu armádu, tam vyčerpali všetky naše zdroje, odovzdali vzdušný priestor. A klinec do rakvy je kríza, čo sa týka energií. Viete veľmi dobre, že z našich dvoch atomových elektrární a 36 odovzdali nami vyrobenú elektrinu 60 eur za megawatt, ktorá sa vyrába, na burzu, kde ho kupujeme teraz za 547 eur za megawatt. Ja som do 31.12. mal v Vočovej ako starosta elektrickú energiu za 55 eur za megawatt. 1.1. mi prišla ponuka od Stredoslovenskej energetickej 547 eur za megawatt. Pýtam sa, z čoho by sme to mali zaplatiť, keď ako obec máme ešte ukrátené dane, ktoré nám štát neposiela a jednoducho my nemáme z čoho ten rozpočet nafúknúť. Tie peniaze tam chodia stále. Tých prenesených kompetencií štátnej správy, ktoré máme na sebe ako na obec, musíte spraviť zo zákona a sa pýtam, a z čoho potom tá obec to má ťahať. Oni potom spravili kompenzáciu, že do 199 eur za megawatt bude platiť štát. Aj do 99 eur za megawatt na plyne bude kompenzovať štát. Lenže to teraz po septembri po voľbách padne a pýtam sa potom, že kto to bude platiť. Vysvetlím vám súvislosť, že prečo je taký enormný tlak na tie hory a na tie veci a prečo teraz Ministerstvo životného prostredia ponúka výkup pozemkov. No pretože všetkými týmito krízami, ktoré som vám ponúkol, nás finančne vyčerpali natoľko, že jednoducho nebudeme mať na to, aby sme dokázali nejakým spôsobom vykryť tie tlaky, ktoré teraz vzniknú životným prostredím na naše súkromné vlastníctvo. Hej? Na domy nám uvalia karbonové dane, pretože ten, čo nebude mať vymenené obloky, nebude mať zateplené a bude, nedaj Boh, kúriť drevom, tak dostane karbónovú daň. To už pripravujú v Európskej únii. Ten, čo má staršiu nehnuteľnosť, nebude spĺňať podmienky, bude platiť regresnú daň. Aj z celkovo nehnuteľností našich budeme platiť regresnú daň. Už to chcú vypočítať na 1 až 2% nadobudacej ceny. To znamená, ak máte 160 000 dom, tak 1600 eur budete platiť ročne za daň z nehnuteľnosti. Áno, a ešte aj na podlažie. A teraz si vezmite toto daňové zaťaženie plus jednotlivými stupňami ochrany a tou falošnou zonáciou, ktorú teraz predvádzajú, vám znemožnia hospodáriť, chovať, pestovať, kosiť lúky a jednoducho užívať vlastné vlastníctvo, z čoho máte vlastne ústavné právo, pretože ústava jasne hovorí, máte právo vlastniť, brať funkčné pôžitky, užívať svoje vlastníctvo a štát vám môže v nevyhnutnej miere, v nevyhnutnej dobe, ale za primeranú odplatu znemožniť užívať vaše vlastníctvo. A pýtam sa teraz, kde je ekonomická otázka tohto štátu, keď ostatné krajiny sveta si dovolia najvyspelejšie ekonomiky, podotýkam, ako Švajčiarsko, Francúzsko, chrániť 2% súše. Viete, koľko to vychádza u nás? U nás to vychádza, že pomaly sa bude chrániť 60% územia Slovenskej republiky v chránených územiach. A teraz mi povedzte, z čoho to ten štát ide kompenzovať, keď tam je polovica vlastníckych práv. A tu je druhá otázka,
debili ponúkli teraz 68 miliónov za odpredaj 20 000 hektárov chránených územiach občanom, zadáte si tabuľku, vyplníte si tvoje iniciály a automaticky vám tam vyhodí vzorec, kde za vaše pozemky vám štát ponúkne cenu 0,002, čiže 2 centy za meter štvorcový. Viete, čo to je? Veď to tú našu dedovizeň, ktorú naši skupujú, áno, a tí ožraní sprostí v krčmách, ktorí sú a ktorí jednoducho ani nevedia, že to vlastnili, alebo čokoľvek, rozumiete? Teraz mi volala starostka z Rebúc, tak jeden ožran aj s rodinou 2,7 hektára lesa predal za 457 eur. Rozumiete? Tu jeho rodičia, starí rodičia boli v Amerike, v Kanade, tade, rozumiete, aby kúpili 5 zeme, aby sme sa mali z čoho uživiť. A on to teraz predá za 450 smiešných hodných eur, čo si nekúpite za to pomaly nič, tak on to predá štátu. Ale teraz si položme otázku, hej, ja mám záhradu s mojou ženou. Hospodárime, chováme, pestujeme, záhrada nás živí. Ja si vezmem úver, zadlžím moje vlastné deti, odkúpim od nej polovicu záhrady a nahám ho ležať úhorom. A toto je presne to isté, čo sa stane s majetkom štátu, ktorý vykúpi od súkromných vlastníkov, veď predsa pre Boha živého. Aj ja som štát, aj vy ste štát. Na čo ide štát kupovať od nás ten istý majetok, ktorý patrí tomu štátu a je v tom štáte? Veď to je do neba volajúca sabotáž toto priam. Ale koľko štát zobral, koľko vám teraz samozpráva? 700 miliónov? 680 miliónov z miliardy. A tie obce na východe nemajú z čoho? Tie obce na východe... Počúvajte, to nie, že na východe. Ja už na strednom Slovensku poznám obce, kde starostovia sú na marótke, aby mohli vykonávať funkciu, pretože nemajú na platy. Tie obce nesvietia. Obce, ktoré majú 350-400 obyvateľov, sú takto odkázané. Práve preto, že vo výpadoch z podielových daniach. Oni teraz povedia, a to logika vám to nepustí, ľudia. Vám idú kompenzovať za to, že vám obmedzia právo užívania. To znamená, nebudete môcť do hory chodiť, nebudete môcť palivové drevo mať, nebudete môcť pás chovať. Toto vám musí vykompenzovať štát, pretože keď ho zažalujete, vy máte z ústavy na to právo. Druhá vec, výpadky na podielových daniach. Zase len štát musí niekomu dorovnať a niečo. Výpadky na energiách. Zase len štát dorovnáva. A ja sa pýtam, a kde ten štát bere peniaze? Komu vyhovuje jedna vec, že tento štát sa zadlžuje miliardami a miliardami nadnárodným korporáciám a nadnárodným bankám? Veď aj vy si môžete zobrať nejaký úver, ale ten úver musí byť krytý vašim príjmom, pre Boha živého. Banka vám nedá, rozumiete ma? Čiže ja prídem do banky a banka vám dá kryť svojim príjmom, vami a ženy, alebo kryť svojou nehnuteľnosťou. Aj to do určitej ceny, hej? Nezaplatia vám plnú cenu nehnuteľnosti 70%, 60%. Proste, aby vás čo najviac ošklbali, aby to dokázali čo najlepšie predať a aby jednoducho mali v tom finančnú zábezpeku, aby ste vy boli ten znevýhodnený. A teraz sa pýtam, lebo toto robí aj štát v plnom rozsahu. Komu nás tento štát ide zadlžiť? A komu nás v konečnom dôsledku ide predať? A čo ideme predať v tomto štáte? Viete, čo sa stane po 30. septembri, ako vyhrá táto háveť progresívno-liberálna? My ostaneme bezzemkami vo vlastnom štáte a ostaneme otrokmi vo vlastnom štáte. A ten paradox, že my sa ideme na to skladať, zadlžiť, aby štát vykúpil naše vlastné pozemky pre štát. A kto to zaplatí? My. Lebo tých 68 miliónov si požičali na to. Tento štát nevyprodukoval 68 miliónov, aby kúpil pozemky od nás. A teraz hora, ktorá zarábala, ktorá zamestnávala, ktorá poskytovala či už rybárenie, alebo poľovanie, alebo jednoducho to drevo, tak tá hora ostane ležať úhorom. A keď ste povedali na Urbáre, ty si povedal, že Urbárov sa to zatiaľ nedotkne. No tak teraz sa pozerajte na jednu vec. Tu bude bezzásahové územie. Tam nahajú z Kazuziať drevo, nahajú z neho vyletieť kôrovca a ja budem mať vedľa Urbár, hospodársky môj les. A celý ten les mi napadne ten kôrovec. Ja možno to drevo celé napadnuté budem musieť vyťať a budem ho môcť predať. Ale to je jeden etát. A pýtam sa, z čoho tú horu vypestujem potom? Z čoho tú horu ďalej budem ošetrovať, prerezávky robiť, vykášať a všetky tie veci? Tak ma zase len donútia to predať, pretože to finančne nebudem vedieť ťahať. Alebo ešte väčší chudák bude ten, keď bude mať bez zásah všade dookola, a on sa do svojej hospodárskej hory nedostane. Na to nikto nemyslel. A čo ja si objednám vrtuľník? Techmont?
aby mi za neviem koľko letovej hodiny 450 € chodí vyťahovať z mojej hospodárskej hory, lebo pozor, oni vám nedovolia prejsť cez územie. Tam ako náhle máte 3, 4, 5, zabudnite, že vám dovolia spraviť zvážnicu, alebo že vám dovolia nejakú cestu urobiť. To nie je v zákone ďalej napísané. A teraz si veznite, bol som na pripomienkach zonácie v rámci Podhradia Martinského. Sedeli sme so starostom, boli sme tam dotknutí starostovia, ja som bol za komisiu životného prostredia z MOSu tam ako prísediaci. Prišli zo životného prostredia generálny sekčný Maňka, ešte s voľakým poskokom a z Národného parku Veľkej Fatry tam prišli zástupcovia. A teraz prišli, zbadali Huliaka, bežali všetci do hajzľa telefonovať na ministerstvo životného prostredia, čo majú robiť, lebo tam sedím. Potom sa vrátili a na 556 pripomienok, ktoré boli vznesené k zonácii Veľkej Fatry, nevedeli odpovedať jediné slovo. Keď sa starosta spýtal, že čo vlastne ideme robiť zle, my ako obyvatelia vidieka, ktorí sme ten vidiek vytvorili, ktorí nám teraz chcú ukradnúť a zobrať, lebo je zrazu hodný ochrany, tak nám nevedel povedať ani pol slova, že prečo tú prírodu treba zrazu hermeticky uzavrieť a tých obyvateľov z toho vidieka tam netreba pustiť. Ale teraz potom si kladiem jednu vec otázku. Keď chránime tie živočíchy, tie rastlinky, ktoré tam žijú vďaka tým kravským lajnám, vďaka tomu, že sa to kosí, že sa to pestuje a toto všetko, tak teraz mi povedzte jednu vec. Tá krásna rastlinka, ktorá tam kvitne, ktorá je hodná ochrany, keď nám narastie takáto tráva, tak tu rastlinka bude zadusená a jednoducho nebude ďalej rásť. Ten živočích, ktorý možno žil tam vďaka tej rastlinke, alebo vďaka tomu vykosenému a vyhnojenému biotopu, tam zase nebude žiť. Tak mi vysvetlíte, čo tu robia tí ochranári. No lebo pokiaľ viem, tak ochranári vniesli do prírodu len disharmóniu, rozvrátili celé ekosystémy a to, čo sme my budovali za pomaly od 45. roku za združstevňovania, industrializácia a všetkého, tak to teraz ničia radom. A viete prečo? Zo Slovenska treba spraviť jednu obrovskú prírodnú rezerváciu, ktoré hrubými rúrami bude odvážaná naša voda preč. A teraz si vezmi ten paradox. Voda je zlato, voda je život. Voda je najcennejšia surovina na svete. Tamto sa narodíte v Kuvajte, v Líbii alebo kde a ste bohatí občania. Automaticky dostanete byt, za 70% ceny vám ho vyhradí štát, dostanete auto, 70% ceny vám uhradí štát, tankujete za tak smiešné peniaze, že sa môžete ujazdiť k smrti a vy ste bohatým občanom toho štátu, pretože ležíte na rope. Ale tu by ste mali byť bohatým občanom štátu, pretože budete ležať na vode v najbližších 1000 ročiach. Len my sme tak sprostí, že máme pár debilov v Bratislave, ktorí nám predajú túto našu budúcnosť. Oni nám doslova a do písmena predajú to zlato pod nohami, ktoré máme. A tu je otázka toho. A to ešte nevravím o tých všetkých ostatných LGBT fraškách a tých všetkých kravinách, ktoré momentálne chcú presadzovať, lebo za chvíľu my sa tu ešte voľne rozprávame o týchto agendách, ale teraz ide do zákona, už to PSK odsúhlasuje, Európska únia takisto, že ako náhle sa len hanlivo vyjadríte na túto skupinu ľudí, tak pôjdete sedieť rovnako ako za židovskú otázku, rovnako ako za holokaust a rovnako ako za potieranie rasy. Už to pripravujú. Normálne sa s vami nikto nebude debatovať, za 3,5 roka si pôjdete natvrdo posedieť. A čo potom? A nehovorím o našich zvrátených hodných, čo robia v deťoch, ako potrebujú roztrieštiť naše rodiny, to vám povie pán Kufa a jednoducho celá spoločnosť ide do hája. A ja sa pýtam, keď tu dovolia si adoptovať párom rovnakého pohlavia deti a ostatnú frašku, ktorú tu chycajú. Škoda, že som nezobral učebnicu, že nemáme kráľovú tu. Od 10 do 15 rokov, keby ste videli učebnicu sexuálnej výchovy, tak mne sa ježili chrbty na chrbte a to si myslím, že som doskazený.